Pozdravujem všetkých cyklistov, hlavne cyklistov, ktorí jazdia cykloligu Humenom. Podľa záberov už asi viete, kde sa nachádzam, na jednej z najstarších cyklotras na východnom Slovensku, a teda kolo 8. v auguste bude okolo Stariny. Čaká nás teda 39,4 km. Trasa začne na odbočke do Jalovej smerom na Topoľu. Nazdar. A potom cez Sedlo Závory do Ruského a záver bude pred Vrátnicou do Stariny. Takže keď sa dostanete zo Stakčína tuna, je odbočka na Jalovu. 8. kolo bude ale tadiaľ a tadiaľ to sa vrátime z Vrátnice na Starinu domov. Odkaz na trasu 8. kola a taktiež, aby ste sa niečo dozvedeli o lige, pretože už je tu 5 rokov. 5 rokov sa jazdí v Humennom cykloliga, tak odkaz nechám v komentároch. Čaute. Jak máte otvorené v sezóne? Teraz. Teraz otvárate? No, okolo 4. Okolo 4. otvárate, hej? A cez víkendy tiež až tak po obede? Väčšinou, hej. OK. Oj. Takže sme v cieli 8. kola ligy, cykloligy Humenskej. Teda pri týchto tabuliach, keď budete, je koniec. Tu o chvíľočku, už len, ja neviem, cca 200 metrov je Vrátnica na Starinu. Takže tento iPhone... A keď dojdete do cieľa, nezabudnite navštíviť toto úžasné miesto, skade je krásny výhľad na Hrádzu, na Starine, Lievik a na Gazdoraň.